Ak sa nemýlim, toto už je štvrtá časť nášho tutoriálu, v ktorom sa zaujímame veľmi o jazyk Java, pretože v ňom robíme textovú hru, adventúru a minulé sme síce máme tu jednu takú nezrovnalosť, ktorú sme zabudli v tom zhone, aké sme mali minulé. Tu sme si chceli uľahčiť, aby sme nemuseli vypisovať takéto tu na referencie cez proste táto vec, to sa stále opakuje, vidíme, a môžeme rovno volať user interface pomocou premennej, ktorá vlastne obsahuje to user interface, čiže toto si môžeme nahradiť týmto. I to len tak z minula, ešte sme trošku na to zabudli. Respektíve ja som to zabudol, vy ste si to mohli už niektorí tých šikovnejší z vás aj urobiť sami. Dobre, pokračujeme ďalej a máme tu úlohu, ktorá hovorí, že máme vytvoriť novú triedu s názvom Quit. Musíme si zvyknúť, že Java to je trieda a ďalšia trieda. Proste je to všetko o triedách. Takže vytváranie triedy by nám malo byť už zjavné, alebo už by sme si mali na to trošku pomaličky zvykať. Radšej vytvorím na začiatku tú novú triedu, aby sme vedeli ten postup, ako sa vytvára. Čiže v balíčku commands dáme new Java class, napíšeme exit, quit, balíček commands, dobre, quit implementuje pozrieme sa, najprv musíme sprístupniť, čiže dáme alt enter a teraz pozrieme sa do rozhrania command, vidíme, že tu je public void execute, skopírujeme, pridáme preto anotáciu, vytvoríme telo funkcie, ktorá je členská pre triedu quit a game nevie ju nájsť, čiže alt enter add import. Dobre, vidíme, že tu vypisuje ďalšie chyby, pretože command rozširuje named, čiže musím stvoriť aj named, skopírovať tieto ďalšie dva metódy. Tieto dve metódy musíme tiež pred nich napísať override. Ďalej si dáme nejaké premenné final string name, final string description. Vytvoríme si konštruktor, čiže public quit, bez žiadneho typu, proste iba quit, a presne ako je názov tejto triedy, a parametrami budú string name a string description. Ďalej this je referencia na túto triedu, this name znamená táto premena sa rovná name a to znamená táto premena. Tento argument prvý, this description je description. Dobre, správne som to napísal. Ďalej tieto metódy, keďže sú typu string, musia vrácať string, return get name, čiže čo? Name, get description, return description. Dobre. Takže vytvorili sme od začiatku triedu quit
všetky náležitosti, ktoré by mal mať. Execute. Ideme teraz robiť metódu execute a tá by mala ukončiť hru. Lenže v poznámke sa píše, že nemali by sme použiť systém exit, ale použiť menej drastické riešenie. Zatiaľ to asi necháme takto, že dáme game a teraz pozrieme sa, či tu máme za metódy. Set game state a mne to už doplnilo quit. No. Ale aby sme si to trošku ozrejmili, zavoláme set game state metódu, ktorá už podľa názvu asi nastaví statút hry a aký statút hry môže mať. Musíme si pozrieť, game state je v hre, čiže rýchlo si dáme, že game, metóda set game state obsahuje jeden parameter game state, typu game state. Dáme si game state, vidíme nejaké enumeračné typy, že tu sú playing, quit, game over, solved. Takže môžeme použiť jedno z týchto. Game state, prístupujeme bodkou a dáme si quit. V poriadku. Ďalej. Vytvorte triedu parser impl. Čiže triedu parser impl. Už proste tento postup musíme vedieť a vieme. Parser impl. Pozriem, koľko máme času. Jajajaj, ešte máme čas. Lebo teraz sme veľmi rýchli. A dúfam, že nám to takto pôjde aj ďalej. Parser impl implementuje rozhranie parser. Rozhranie. To už sme sa s ním stretli, s týmto pojmom. Čiže ho nebudem veľmi vysvetľovať. Len si pozrieme, aké má rozhranie parser. Vidíme, že tu má iba jednu metódu, ktorú si skopírujeme. Ideme na našu triedu, ktorú píšeme parser impl. Implements parser alt enter a teraz pozor. Teraz veľký pozor, pretože keď stlačíme hneď enter, tak pozrite, čo nám importne. org xml sax parser. Ale to nechceme importnúť. My chceme importnúť text game parser. Čiže v tomto prípade klikneme sem. Na to si treba dávať pozor. Keď robíme takto cez alt enter, musíme byť veľmi opatrní, že čo importujeme. To si môžeme skontrolovať tu hore. Text game parser. OK. Chyba nám hovorí, že sme neprepísali nejaké abstraktné metódy. Čiže anotácia override. Teraz je to typu command. Nevenáš ten symbol. Alt enter. OK. Ďalej. Aký má ešte problém? Missing return statement. Jasne, lebo keď sme si hovorili, že keď je tu void, nemusí tu byť return. Alebo nemusí. Môže. Ale to je iný prípad. Keď je tu nejaký typ návratový, to musí byť return. A povedali sme si, že keď nevieme, alebo zatiaľ nechceme dávať nejaké špecifické, alebo také, ktoré tam majú byť, v skutočnosti zatiaľ dáme null. Čo tu budeme ešte potrebovať? Kolekciu array list so všetkými príkazmi v hre. Dobre, máme čas ešte, aby som to trošku vysvetlil. Čiže array list. Čo je array list? To je proste, keď ste mali programovací jazyk C, tam boli polia. Array list je pole. A akého typu, to musíme dať v takýchto zátvorkách. Typ
ktorý potrebujeme, je comment, to je typ. A teraz nasleduje ešte názov, čiže napríklad comments. Čiže tento zoznam, to pole, bude mať prvky typu comment. A názov je comments. Dobre, neviem nájsť symbol, alt enter. Pozrieme si. Je tu iba jeden možnosť na import. A to je správne. OK. Dobre. Nemôžeme zabudnúť na konštruktor. Konštruktor, ešte raz pripomínam, jeho úlohou je inicializácia členských premenných danej triede. Jeho tvar je public, aby bol prístupný pre ostatné triedy. Public. Názov triedy. Parser impl. Zoznam parametrov. V tomto prípade tu nemusí ísť zatiaľ nič. Uvidíme, či nebudeme na čo potrebovať. Lebo inicializujeme len comments. Použijeme operátor new. S tým sa veľmi stretneme ešte veľmi často, pretože respektíve veľmi často je to dosť základná vec, pretože keď chceme zavolať konštruktor inej triedy, lebo vidíme, že tu nie je konštruktor, ale my chceme volať konštruktor inej triedy, konkrétne triedy ArrayList z balíčku Java util, tak použijeme operátor new, meno triedy ArrayList. V tomto prípade aj musíme špecifikovať typ. A teraz prídu zátvorky, obyčajné, kde vlastne voláme konštruktor. Čiže konštruktor sme zavolali bez parametrov. Čiže pozrieť sa do triedy list array. Môžeme si aj my pozrieť navigate to source a vidíme, že tu je konštruktor tejto triedy list array a nastaví to defaultne na 10. Keď si pozrieme, neviem, či už mám zachádzať až do takých detailov, this znamená, že volá konštruktor s parametrom 10. Pozrieme sa, tu je ten konštruktor ďalší a jeho hodnota, jeho parameter je začiatočná veľkosť toho pola, takže defaultne ho nastaví na 10. Keď tu nedáme nič, defaultný je 10. Dobre, čas nám uplynul. Ozrejmime si to ešte trošku na budúce, aby sme sa úplne zoznámili Java a skamarátili hlavne. Aj tá spolupráca bola dobrá. Takže teším sa na vás na budúce pri našom tutoriáli, ktorý bude mať už poradové číslo 5. Asi hej. Tak zatiaľ.